Romanka, ako to čakanie nakoniec nevyústilo pozitívnu správu, jedno miesto, 3 stotiny, tak to je asi taká veľká škoda, že? Áno, je mi to akože veľmi ľúto, pretože chcela som sa samozrejme dostať do toho semifinále, tú 200 som brala možno ako moju silnejšiu disciplínu. Bohužiaľ, nemám už teraz čo na to povedať, pretože je to tak, ako to je, ja som spravila všetko, čo som vládala a mohla, tak vyšlo to takto, takže musím to už tak brať. No. Samotný beh, ako vyzeral? Hlavne ten záver, ty si tam 3 stotiny naháňala práve za to, ktorá ti ukradla potom to veľké kvečko. Mne sa tá 200-ka bežala dobre, sústredila som sa hlavne na štart a výbeh z tej zákruty, čo si myslím, že sa mi celkom podarilo, pretože vedľa mňa sedmičke bola baba, ktorý som sa vedela tak fajn zachytiť, si myslím, minimálne na tej zákrute. Takže z toho pohľadu som si spokojná ten koniec, určite tam bolo treba ešte viacej zabrať a tie baby, čo boli ako vlastne tie hlavné pre mňa, ktoré som mala predbehnúť, boli možno trošku ďalej odo mňa, že som nemala úplne o nich prehľad, ale ja si musím bežať svoje a možno, že bolo treba trošku viac sa predkloniť, to by mi pomohlo, ale spravila som to takto a je to tak, ako to je. Na štafetu čo k nej možno teší sa, keďže mala by si byť účastníčkou, tak asi tam niečo chcete určite zosiahnuť. Ja sa na to teším, štafeta je vždycky fajn a trénovali sme to minulý týždeň na sústredení, takže ak sa s babami zladíme, možno aj to by mohol byť pekný výsledok.